Dneska si ideme zahrať Roblox Rivals a chcem vám ukázať taký jeden glitch na mojom private. Takže chcem vám povedať, že zoberte si dobrú mňa, kúpite jedlo a pozerajte to do konca, aby ste vedeli, jak urobiť ten glitch v Roblox Rivals. Takže spočíva v tom, že dáte si, uvidíte, však počkajte, zapnem vám to. Už sa zapína. Takže, keď máte Rivals, prídete k sem, dáte si prvý je, že dáte si toto tak. Teraz keď máte, tak dôležitá vec, môžeme ísť. A chcem vám povedať, že dal som si všetky. Chcem hlavne Onyx. Legacy. Takže zobrať zbrane sú plamenomet, Warper, kosa a to je všetko. Môžete si zobrať hocičo. Takže keď máte tie zbrane, teraz si dáte takto a hen tam hore si dáte tiež. A počkáme, sa nám otvorí portál. Vyskočíme. Počkajte. To som pokazil. Niečo som pokazil, ľudia, počkajte. A som nechcel, počkajte ľudia. Nech sa mi to buglo. Takže co si môžem. Takže keď sa nám to nejak nepodarilo, takže dáme si tam a hen tam hore. Tam. Počkajte. Co tam je? Počkajte, nefunguje. Ale to fungovalo predtým. Vyskúšame toto. Teraz, počkajte. Teraz.
Počkajte. Tam asi... Tu. Tam. A vidíte, ľudia sme tu. Takže tu nám nejde, tam nám bude niekde končiť mapa. Chcem pripomenúť, že musíme sa odraziť. A hen tam nejde lobičko. Tam je lobičko. Tam, tohto je tam lobičko, čo tam bolo. Tam za chvíľku budeme. No a musíme dopadnúť do stred. Už tam budeme za chvíľku, už ideme lobičko. Už sme tu. Vidíte, toto je lobičko. Takže, keď sme tu, už sme v lobičku, vidíte. A jak sa dostať? Jednoduché. Len počkajte, on sa nahyluje. Takže sme. A musíme hen tam skočiť, takže tu je tu a máme v lobičku zbranie a môžeme tu si robiť čo chcem. Takže keď som vám toto video ľúbil, prosím dajte like a odber. Čaute, dovidenia, uvidíme sa v ďalšom videu.